Umyl si tú podlahu, kým som bola v obchode? Áno. Nezdá sa mi. Tam vidím šmuhu. Tak to máš lepší zrak. Môžeme sa dohodnúť, že niekedy urobíš niečo aj sám od seba? Bez toho, že to budem chcieť po tebe ja? Mohli. A čo mám urobiť? Ty ma nepočúvaš. Niekedy mám pocit, že už sa tu môžem rovno zavrieť. Ako nejaká popoluška. Len makám a makám. A čo za to dostanem? Nič. Ale veď som ti kúpil včera čokoládu. Áno, tú, ktorú si už skoro celú zožral. Ale vieš čo? To je vlastne moja chyba. Ja som tá, čo ti to dovolí. Prečo všetko musím robiť sama? Prečo? Som hlúpa. Nie si hlúpa. Som. Prečo by som inak bola s tebou? Keby som ti na začiatku povedala, že si máš po sebe upratovať, nemuselo to byť takto. Ale nie, ja som musela byť dokonalá priateľka, ktorá všetko zvládne sama. Už neviem, čo mám s tebou robiť. Ja už s tebou nechcem byť. Mám toho dosť. Si úplne zbytočný. Odchádzam. Končím s tebou. Chcem sa rozísť. Prepáč, Zlatko, ja som tak nemyslela. Ja som len unavená. Ty si skvelý muž, ktorého si nezaslúžim.